túto reláciu podporili generálny partner Mini Rally Cupu L-Racing. Poprvýkrát sa šampionát Mini Rally Cup predstavil mimo hraníc Slovenskej republiky, a to konkrétne v Česku. Na testovací poligón Tatry v Kopšivniciach zavítalo celkovo 48 posádok z troch krajín. Posádky privítalo krásne slnečné počasie a čakalo ich 6 rýchlostných skúšok. 7 účastníkov triedy A1 pricestovalo do Kopšivnic zabojovať o ďalšie body do hodnotenia triedy. Medzi favoritov sa po víťazstve v Levoči radili aj Vancík s Pavlíkom na Lade Samara. Táto menšia nehoda a technické problémy ich odsunuli na 7. miesto v triede. Pekný súboj o 5. miesto zvádzali Kohút s Kičákom. O 5. mieste Kohúta s Donovalom rozhodla až posledná rýchlostná skúška. Stabilnými časmi si pre 4. miesto prišli Jaroslav Purš s Romanom Šedivým na Honde Civic. Po technických problémoch v Levoči si dravými prejazdmi prišli pre poháre za 3. miesto Poliaci Mariuš a Slavomír Mrózovci. Druhú priečku a dva prepálené piesty si do Moravan odvážali Jakub s Čižmárom na Opli Korza. Najrýchlejšími boli počas celého dňa Patrik Purš s Richardom Krajčovičom na Honde Civic. Na to, že sme tu prvýkrát, išlo sa veľce pekne. A čo sa týka trate, no zjazdili sme tu dve sady pneumatík, takže je to dosť náročné na pneumatiky, čo sa týka tohoto. Auto poslúchalo, akurát dosť strašne sa prehrievalo, je to aj dosť náročné, čo sa týka na motor, takže mali sme čo robiť s teplotou, ale tak vydržalo to. Už po dvoch rýchlostných skúškach zo súťaže odstúpili tri posádky. Turanský, Bednár a ani Mikovič už v súťaži nepokračovali. Blaške s Pružincovou si došli pre 6. miesto v triede. 5. priečka patrila Kyseľovi s Krulíkom. Tri najrýchlejšie časy, ale aj defekt a technické problémy. To všetko nakoniec vynieslo z Valovi s Vicianom 4. miesto v A2. Ani defekt na poslednej rýchlostke nezastavil Hala s Kôpkovou na ceste za pódiovým umiestnením. V cieli z toho bolo napokon 3. miesto. Poháre za 2. miesto a jednu vyhranú rýchlostku si po vyrovnanom výkone odnášali Šarišský s Levockým na Citroene C2. Poligón v Kopšivniciach najviac sedel Košičanom Šimkovcom. Dravou a rýchlou jazdou si syn s otcom vyjazdili prvé víťazstvo v triede A2. Trať bola veľmi pekná, auto fungovalo až do konca našťastie. Nejaké problémy na trati boli, ale našťastie všetko v poriadku. Rýchlosky boli práve veľmi dobré, sa mi veľmi páčili, boli také zaujímavé. A super trať proste. Druhou najpočetnejšou bola skupina A3. V silných dvojlitroch sa predstavilo až 10 posádok. Ešte pred štartom odstúpil pre technickú poruchu Búš. Súrodenci Medveďovci odstúpili po polovici súťaže. Mokran s Kováčom boli po troch rýchlostkách najrýchlejší. Na štvrtej však svoje účinkovanie museli takisto predčasne ukončiť. Po štvrtej rýchlostke odstúpili aj Figlius s dízlovou Ibizou. Do cieľa na 6. priečke dojazdili aj s problémami Šipka s Kováčikom. 5. miesto patrilo Uhrinovi s Riečanom na Fabii. Premiéru s novou technikou doplnil 4. miestom Vilo Pitoňák s Milanom Havrankom. Hubka s Gregoríkom počas dňa výrazne zrýchľovali. Druhé miesto im ušlo len o 1,3 sekundy. To patrilo v cieli Pikulovcom na Seate Ibiza, ktorí si aj napriek menšiemu výletu mimo trate odviezli ďalšie cenné body.
Víťazstvo v triede a aj skvelé tretie miesto v absolútnom poradí si vyjazdili Polovka s Turčánim na Seate Ibiza. Dnes sa mi išlo super. Je, aj výsledok je taký, aký je. No akurát na tretej rýchlosti sme mali defekt. Tam sme stratili nejaký 9 sekúnd, ale je to super auto, vydržalo, po čase vyšlo. Rozjazdení sme boli po Tatrách, takže super. A poďakovať by som chcel hlavne rodine, chlapom, ktorí nás podporujú, Tatry Racing a všetkým, čo boli s nami partia. Vďaka. Len 4 dvojice zavítali do Česka v triede A4. Pre tretie miesto si prišli Bartošík s Pecníkom. Tých trápili takmer celú súťaž technické problémy ich Subaru. Subaru Impreza v rukách Petra Jurečku, navigovaného Martinom Devošom, dorazilo do cieľa na druhom mieste. O prvenstvo sa naťahovali Minarovič s Piatkom. Lepšie začali Liptáci z Mitsubishi Lancer. Po polovici súťaže bol rozdiel medzi nimi a Minarovičom so Špankom len necelé 4 sekundy. Ich súboj pokračoval až do poslednej rýchlostnej skúšky. Piatka s Baranom museli pred štartom odstúpiť kvôli technickej poruche. Majstri zo sezóny 2017 si tak pripísali premiérové víťazstvo s Volkswagenom Polo Proto. Tak išlo za mňa super, hovorím, nový pretek, nová skúsenosť, veľmi pekná trať, bolo to tu zaujímavé, dobrý pretek, fajn, išlo sa super. Bez poruchy auto fungovalo, nebol žiadny problém. V Z5-kách to bol súboj dvoch krásnych škodoviek. Siládi s Maruščákom na bielomodrej LRS si aj napriek jednému víťazstvu v rýchlostke odnášali druhé miesto. Aj z Kopšivníc si odvážal víťazstvo Desider Krajčovič. Tentokrát sa predstavil so Škodou 130 LR aj s Patrikom Krajčovičom. Ako výborne sa mi išlo. Skúšam nového spolujazdca, lebo starý Vlado Lieskovec je nezdravý po Tatrách, tam nachladol, tak idem s novým spolujazdcom. Išlo mu to dobre a počasí vydržalo, tak trať bola nádherná. Užili sme si to, super. Trojice silnejších zadokoliek ťahali za najkratší koniec Valas s Ferencovou na Lade. Tesný súboj sa odohrával medzi Jurečkom a Chalachanom. Oturbená škodovka proti atmosférickému BMW. Martin Jurečka s Matejom Beďkom nakoniec nestačili tempu najrýchlejších a z podujatia, ktoré pomáhali organizovať, si odnášali aj poháre za druhé miesto. Víťazstvo a spokojnosť so svojou Škodou 100 Turbo si odnášali do Čerína Chalachan s Krnáčom. No, hodnotím to tak, že povozili sme sa parádne, vyskúšali sme nové gumy, ktoré boli veľmi dobré a perfektná trať. Perfektne by sa to dalo zničiť gumy, ale išli sme s citom a nakoniec sme sa doviezli pre prvé miesto, čo je pre nás prekvapenie. Na pretekoch sa predstavila aj jedna posádka započítavaná do hodnotenia juniorov. Lukáš Krišanda, navigovaný otcom Jánom, zdarne zdolali nástrahy súťaže a prišli si tak pre pohár za víťazstvo v kategórii juniorov. No, išlo sa mi dobre, aj keď auto je slabé, ale tak niekto mi raz povedal, že nie je dôležité byť rýchly, ale vybrať si tú správnu kategóriu. Tak sme to spravili, no. Ale trate boli naozaj pekné. A dúfame, že ešte sa to sem vráti, takedy aby sme sem mohli prísť. Voľný pohár bol rozdelený do dvoch tried. Trieda B7 pre vozidlá s objemom do 2000 cm kubických bola zároveň aj najobsadenejšou. Z 11 dvojíc cieľ nevideli 4. Pred štartom odstúpili Martinko s Rabovcom. Po dvoch skúškach aj Števkovič s Petrikovičom. Na predposlednej Intribus s Holbičkovou. Pred štartom do poslednej rýchlostky odovzdali jasný výkaz zdravo jazdiaci Matias so Zábojníkovou. Siedme miesto v B7 tak patrilo Krišandovcom na Fabii. Šiesté Marekovi a Dávidovi Hanzlovičovcom,
Piaté miesto si vyjazdili Kerata so Satom na Peugeote. Štvrté miesto si vyjazdili Ondrejovič s Kampisovou na ďalšej 206. Tretí boli domáci Česi, Bieláška s Vlčkovou na Felicii. Víťazstva v rýchlostných skúškach si podelili najrýchlejšie dve posádky. Na druhom mieste dojazdila jediná žena za volantom, Miška Debnárová, navigovaná Ladislavom Kšížom v spolupráci s Renaultom Clio R3. O 7,4 sekundy rýchlejší boli iba víťazi B7-čiek, a to Gerich s Navrátilom na Citroene Saxo. V Kopřivnici se mi šlo pěkně, byl to pěkný závod, celkem rychlý, jo, auto posluchalo, takže nevidím v tom žádný problém. V triede B8 voľného pohára pre vozidlá nad 2000 cm kubických sa predstavili dve vozidlá Subaru Impreza. Peter Mikuláštik predvádzal okulahodiace prejazdy, avšak nestačil na víťaza, ktorý mal silnejšiu techniku. Silvester Mikuláštik sa predstavil zo Subaru Impreza VRC a aj napriek problémom bol najrýchlejší. Tak my sme to dneska pojeli v rámci testu, jelo se nám dobře, máme nově nastavený motor, ale máme tam ještě nějaké nedostatky, takže budeme muset vyndat zase motor ven, protože se nám to tam trošičku hádá v tom motoru, takže zase mají kluci připravené spoustu práce, ale já si myslím, že nakonec po těch všech peripetích, kdy jsme měli popraskané polosy, obě dvě zadní na trojce, na čtyřce a ze začátku trošičku problémy s tím motorem, tak to bylo dobré. Toto podujatie organizovali aj dvaja jazdci, Silvester Mikuláštík a Martin Jurečka. Ako hodnotia podujatie? Po usporiadateľskej stránke až na ten jeden problém si myslím, že to dopadlo celkom dobre. Spokojnosť. Tak my urobíme všetko preto, aby sme sem prišli znova. Ako my sa nebojíme nejakých predpisov, myslíme si, že my sme v práve. Takže určite urobíme všetko preto, aby sme tu prišli zas. Na záver sa pozrime na desiatku najrýchlejších v absolútnom poradí. Desiate miesto si vyjazdili Pitoňák s Havránkom. Deviata priečka patrila Chalachanovi s Krnáčom na Škode 100 Turbo. U 8 skončili Hubka s Gregoríkom na Renaulte Clio. Len o 1,3 sekundy boli rýchlejší otec a syn Pikulovci. Peter Jurečka s Martinom Devošom doviezli svoje Subaru Impreza na 6. mieste absolútneho hodnotenia. Peťku najrýchlejších uzatvárala Miška Debnárová s Ladislavom Kšížom na Renaulte Clio R3. Česká dvojica Gerich Navrátil si na svojom Citroene Saxo vybojovala štvrtú priečku. Poháre za tretie miesto patrili najrýchlejšej dvojkolke v cieli, Polovka s Turčánim a ich Seat Ibiza. Druhé miesto si vybojovali Minarovič so Špánkom na Volkswagene Polo Proto. A víťazstvo si vyjazdili Mikuláštík s Henzlom na Subaru Impreza VRC. To už bolo z Mini Rally Cup Kopřivnice všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás opäť pri ďalšom pokračovaní šampionátu MRC už začiatkom júna v Topoľčanoch. Dovtedy dovidenia a do počutia. Reláciu podporili generálny partner Mini Rally Cupu L Racing.